V sobotu v dopoľňajších hodinách odohrali svoje dva súťažné zápasy kadeti proti susedovi z tabuľky Bčku Popradu. V Poprade Levočania vyhrali obe stretnutia a tak aj doma nastúpili sebavedomo, rýchlo si vypracovali 10-bodové vedenie, ktoré však postupom času pomaly strácali. Súper dokázal vyrovnať a po druhej štvrtine už viedol 38-33. Levočania sa snažili, no množstvo chýb a nepresná streľba posadila na konia hostí z Popradu a tí už poľahky v záverečnej štvrtine našich rozložili a výsledok ktorého zápasu kozmeticky upravili až na 20-bodový rozdiel 80-60 z ich pohľadu. Chlapci sa prispôsobili hre súpera a nedokázali splniť pokyny trénera. Najviac bodov nášho týmu si pripísal Adrian Vanacký a to 15, 10 bodmi mu sekundoval Matej Kamenický. Tréner domácich však s výkonom svojich zverencov v prvom zápase určite spokojný nebol. No, u týchto mojich chlapcov už som si zvykol, alebo nemôžem sa ale samozrejme s tým zmieriť. Psychika. Naši sa tam v tretej štvrtine štvrtej zložili potom psychicky a už sa to potom nedá. Druhé meranie síl malo opačný priebeh, naši sa zlepšili, menej kazili a celkovo sa po dohovore trénerov v šatni viac koncentrovali. Po celý zápas svoj náskok zvyšovali, darilo sa strelcom Kamenickému a Števovi Petrovičovi, ktorí dokopy nastrieľali 51 bodov. Konečný výsledok 81-62 aspoň trochu napravil pokazený prvý zápas. V prvom zápase splnili všetky tie taktické pokyny, ktoré mali. A v tomto druhom neodstavovali, v tej súťaže sa nikde nepostupuje, nikde nezostupuje, čiže chceme dať príležitosť všetkým. Ale keď takýto prístup, ako mala tá partia, kde sme viedli o 10 a zrazu sme prehrávali o 10, tak to potom nech sa nehnevajú, musia sa sami zamyslieť nad sebou, že či to vôbec robiť alebo nie. Levočania si v tabuľke upevnili 6. priečku s bilanciou 8 výhier a 12 prehier. Najbližšie ich môžete vidieť 12. marca, kedy privítajú basketbalistov zo Svitu.